Skúšame nový mild hybrid Ford Puma v najvyššej výbave ST-Line X. Vivi Draby, ako sa ti páči z hľadiska exteriéru, farba prípadne? No, mne sa toto auto veľmi páči. Je to nádherná farebná kombinácia višňovej farby spolu s tou čiernou strechou. Má to LED svietenie. 18 kolesa, odomykanie je bezkľúčové, čo si myslím, že mnohým ženám bude veľmi vyhovovať. Keď prejdeme dozadu, je to 456 litrový kufor. Vieme ho otvárať buď samozrejme ručne, alebo nohou. Priestor, ktorý keď sa naň pozrieme najskôr, tak áno, je trošku menší, ale čo je veľkým prekvapením a veľkým pozitívom, je tento zvlášť priestor, kde, ako si môžete všimnúť, veľkou výhodou je, že sa dá zo spodku otvoriť, čo je pre mňa napríklad veľké plus, lebo ja cestujem s mojím štvornohým parťákom a keďže sme často v lese a v exteriéri, tak sa zašpiníme obidve, takže tu ju môžem strčiť, umyť, očistiť, všetko to viem zo spodku vypustiť a krásne zavrieť. Áno, je to 80 litrový megabox. Áno, no ja si myslím, že tým, že je to podľa mňa také mestské, ženské auto, ale nesklame ani v teréne, tak si myslím, že to dokonale stačí.